a nevyrušoval, lebo ich to vyrušuje. Tak koho to nebude baviť, nech potom radšej ide on fajčiť a tam sa môže rozprávať. Ďakujem za pochopenie. Ťažko je veru dievčaťu, keď sa ono vydáva. Horko ťažko tú svoju slobodu oplakáva. A ja stará Dora, z poníže kostola, šťastia, zdravia ti vinšujem. Nech ťa muž nebíja, ani v láske, ani v zlosti. A nech spolu zažívate len samé radosti. A nech sa vám posteli nemnožia ploštice. Nech máte dietok sta dier do riečice. A nech vám medzi ražne rastie kúpor. Nech je vaša láska sladká ako cukor, Slávka Tomáško. Čo to počujem, svadobníci idú? Be